Sme rodinné vinárstvo, čo je taký, dá sa povedať, že dosť veľký trend v dnešnej dobe na Slovensku, ale my sme fakt rodinné vinárstvo, pretože sme ja s bratom, s maminou aj s ocinom, takí tí zakladajúci členovia, plus máme nejakých zamestnancov, brigádnikov. A ja už môžem hovoriť o tom veľkom šťastí, že mám aj potomka, to znamená, že sa nám tam rysuje nejaký následovník toho celého na vinárstva. No a hospodárime na 4 hektároch vinohradov, robíme vína, ktoré sa nám osobne ľúbia a máme to obrovské šťastie, že sa ľúbia aj ľuďom, ktorí ich kupujú a ktorí si ich vychutnávajú. A sídlime priamo v Strekove, čo je takisto veľmi také atraktívne a zaujímavé. A sme veľmi radi, že máme takúto skvelú a vynikajúcu profesiu. Tu výnimočnosť by som videl presne v tom, že sme fakt rodinné vinárstvo, že to nie je tak, že sme niekto, nejaký zakladajúci člen a bratranec z 8. kolena a sme rodinné vinárstvo. Podarilo sa nám počas každého jedného roka, aj počas covidu, aj počas tohto veľmi nepriaznivého vojenského roka, toho minulého, sa nám podarilo tržbovo rásť, kvalitatívne rásť, personálne rásť, čo považujem za obrovský úspech, že sme neprepadli do nejakej zásadnej recesie a toto je asi v tom, v čom sme výnimoční, že sme dokázali skutočne držať spolu a našli sme spoločné riešenie na všetky tie problémy. Posielame na zahraničné súťaže naše vína hlavne z toho titulu a samozrejme aj na slovenské, na domáce, hlavne z toho titulu, že sa potrebujeme konfrontovať s kvalitou zahraničných vín, potrebujeme sa konfrontovať s kvalitou našich vyprodukovaných vín alebo teraz tou samotnou kvalitou toho, čo sa nám podarilo vytvoriť počas toho roka, pretože to je veľmi, veľmi dôležité a podstatné, aby sme dostali správnu spätnú väzbu od odborníkov, od relevantných skutočne špičkových kapacít v rámci svetového nejakého toho ponímania vinárskeho sveta. A takisto posielame na slovenské súťaže kvôli tomu, pretože nie je úplne 100% pravidlom, že je najťažšie uspieť niekde v zahraničí. Opak je pravdou, že tie slovenské súťaže sú častokrát oveľa prísnejšie a oveľa kvalitatívne, možno, že nehovorím, že vyššie posunuté alebo postavené, ale tá kvalita tých samotných vín a produktov je tam veľmi, veľmi vysoká. Takže je to veľmi dôležité, tá konfrontácia s tým samotným zahraničím. The New Wine Challenge ako taký, alebo ako také, to samotné podujatie, tá samotná súťaž je skutočne slovenským unikátom, pretože neexistuje na Slovensku podobná kvalitatívne ponímaná súťaž, ako je The New Wine Challenge a je veľmi, veľmi skvelé a vynikajúce, že to nie je len o tej samotnej súťaži, že chytíme, ochutnáme nejaké vína, rozdáme im medaily a teda zatlieskame si a sme rok ticho, ale že vznikajú presne tieto akcie, ako je napríklad The New Wine Day, že sú kočovné, nie je to z jedného miesta, vo väčšine prípadov len z Bratislavy, ale že navštevujú aj menšie lokálne mesta, kde majú možnosť skutočne aj ľudia, ktorí nemajú za každé okolnosti možno, že čas si sadnúť do auta, cestovať do tej Bratislavy alebo do nejakého fakt väčšieho mesta, že majú skutočne možnosť prechutnať špičkové produkty, stretnúť sa priamo s vinármi aj u seba doma a nemusia nejako zásadne ďaleko cestovať.